Namaste, vítam ťa pri tretej časti z našej Mobility Series. V tejto 11-minútovej časti sa zameriame na mobilitu a stabilitu ramien a hrudnej chrbtice. Čakám ťa už na podložke. Začneme našim obľúbeným rozpohybovaním krku a trapezov, takže správ si za hlavou vankúš, prepleť prsty, s nádychom otvor, pozri hore, s výdychom spojíš lakte. S nádychom otvoríš lakte, otvoríš hrudník, s výdychom zavrieš. Nádych hore a výdych dole. Nádych otvorím, pozriem hore, výdych zatvorím, pozriem dole. Nádych otvorím, výdych zavriem, nádych hore, výdych dole, nádych hore, výdych dole, nádych otvorím, výdych zatvorím, ešte raz otvor a zatvor. A ešte raz. A môžeš uvoľniť. Teraz zmeníme set, môžeš si sadnúť buď na päty, alebo spojiť chodidlá a kolena dať od seba, ako ti ukazujem na videu. Vyber si variantu, ktorá je pre teba príjemnejšia, ruky umiestni za chrbát, dlane polož na zem, prsty smerujú k tebe. Alebo smerom od tela, podľa toho, ako je to tebe príjemnejšie. Teraz sa nadýchneme, vytlačíme bedrá hore a s výdychom sadneme na päty. Nádych hore, výdych sadni na päty. Nádych otvor hrudník, výdych zatvor. Tuto si natiahuješ hlavne prednú časť ramien a takisto vlastne pracuješ na mobilite hrudnej chrbtice. Krk držíš v prirodzenej polohe, nádych otvor, výdych zatvor. Nádych hore, výdych dole. Nádych hore, výdych dole. Týmto cvikom si naťahuješ aj iliopsoasy alebo prednú stranu bedier a prednú časť v podstate celého tela. Môžeš sa vrátiť späť alebo si sadnúť inak, ak ti trpnú nohy, chyť sa za ramená a spravíme si krúžky v ramenách do jednej strany. Snaž sa rozsah čo najviac maximalizovať a strany určite vystriedame. Takže môžeš vymeniť. Dýchaj pri tom, pohyb rob vedomé. A ešte zo pár krúžkov, rýchlych alebo pomalých. A môžeš uvoľniť. Teraz si daj ruky k ušiam. Tvoje podpazušia sa pozerajú na seba, dlane sú otočené k sebe a čo najviac ruky vytiahni. Pohyb bude naozaj minimálny. A snaž sa čo najviac natiahnuť a otočiť tie podpazušia smerom na seba, ako keby mali oči a chceli sa pozrieť na seba. Každé jedno samozrejme. Ešte chvíľku podrž, dýchaj a môžeš uvoľniť, vytriasť, vyšejkovať. Super. Presunieme sa ďalej do pozície tabletop, pozícia stola. Kolena sú pod bedrami, zápestia sú pod ramenami. Ukazujem ti alignment, špičky môžeš nechať založené alebo ich môžeš vystrieť, ruky daj na začiatok podložky, čo najviac sa natiahni a čelo smeruje k zemi. Ako vidíš, môj chrbát je úplne rovný a teraz sa snažím hrudník pretlačiť s výdychom čo najviac k zemi. Chrbát je stále rovný, nádych, stiahnem rebra k sebe, výdych, uvoľním. Nádych stiahnem k sebe, výdych uvoľním. Nádych, opäť sa moje podpazušia pozerajú k sebe, výdych, pozerajú sa od seba. Pozerajú sa na seba, pozerajú sa od seba a tým vidíš, ako ten pohyb prebieha vlastne v tvojej hrudnej chrbtici. Ešte jeden nádych zavri, výdych otvor. Nádych zavri, výdych otvor. Nádych zavri, výdych otvor. Ak máš rozsah, môžeš svoj hrudník alebo bradu položiť na zem. Ak nie, položíš na zem čelo. Toto je pozícia šteniatka, ktorá skvelo zvyšuje mobilitu práve hrudnej chrbtice, ale aj ramien. V pozícii dýchaj,
Prehlb svoj dých. Sústreď sa na oblasť hrudníka. A môžeš sa pomaly vrátiť na zem tak, že ruky priložíš k hrudníku a vytlačíš sa naspäť. Sme na pozícii, ľahneme si na brucho, špičky a nohy sú vystreté, sú aktívne. Ulonovú kosť tlačím do podložky, spravím si za hlavou opäť vankúš, ja ti to ešte ukážem, čo budeme robiť. S nádychom lakte k sebe, s výdychom od seba. Tak a môžeme ísť na to, s nádychom moje lakte pôjdu čo najviac od seba a s výdychom položím lakte hore, lakte dole. Nádych otvor, výdych zatvor. Môžeš tento pohyb robiť rýchlo alebo pomaly a podľa toho, ako ti je príjemne. Otvor, zatvor, otvor, zatvor, otvor, zatvor. A zmena. Odlepím hrudník od podložky. Ruky dám vedľa tela do pravého uhla a budem s nádychom dvíhať lakte, s výdychom dole. Nádych hore, výdych dole. Toto je viac také posilňujúce cvičenie, je dosť náročné, takže na začiatku týchto pohybov vôbec nemusíš robiť veľa. Teraz dám ruky pred seba, to je level číslo 3, najťažší, vystriem ich, nádych ruky hore, výdych dole. Nádych hore, výdych dole, nohy sú aktívne, lonová kosť neustále v podložke. Nádych hore, výdych dole. Nádych hore, výdych dole. Hore, dole, hore, dole a uvoľním, chvíľku si tu oddychnem, spravím si z dlaní vankúš. A dáme si ešte jeden drill, pozri sa na video, budeme robiť takého plavca, ruky budeme spájať nad hlavou a nad krížami, pričom keď sú nad hlavou, moje dlane smerujú k podložke a keď ich mám nad krížami, moje dlane smerujú k nebu. Takže môžeš si ľahnúť na brucho, setup je rovnaký ako predtým a spojím ruky nad hlavou, spojím ruky nad krížami, nad hlavou a vyrotujem nad kríže. Nad hlavou dlane dole, nad krížami dlane hore. Nad hlavou smerujú dole, nad krížami hore. Tento pohyb môžeš robiť opäť pomaly alebo rýchlo podľa vlastného tempa. Ešte raz spojím nad hlavou a nad krížami. Môžeš opäť na chvíľku vydýchnúť, nechať ruky vo vlne položené. A presunieme sa k ďalšiemu cviku. Takže pozícia luku alebo bow pose. Chytím sa za kotníky z vnútornej strany, zaflexujem chodidlá a s nádychom sa snažím vykopnúť nohy čo najvyššie, čím odlepím hrudník od zeme a otváram ho. Takisto pritom strečujem ramená, ak môžem odlepím stehna od podložky, ale nemusím. V tejto pozícii sa snažím dýchať, držať ju, ale nezadržiavať pri nej dých. Snažím sa v nej uvoľniť a zrelaxovať. Môžeš pomaly vrátiť na podložku, opäť si oddychnúť. Toto všetko sú dosť pokročilé asany, alebo teda drily, ktoré treba robiť vedomé, pomaly, postupne, nikam sa nehnať. Máme na to celý život a vôbec nikam sa nepotrebujeme ponáhľať. Teraz sa môžeš obrátiť na brucho, pozícia mostu, takže kotníky sú pod kolenami, dvihnem panvu hore, otváram opäť hrudnú chrbticu, môžem si ruky prepliecť pod telom a fokusujem sa naozaj na oblasť srdca, hrudníka, ako by som sa chcela hrudníkom dotknúť brady. Zadok je aktívny, nohy sú takisto aktívne. A opäť tu otvárame a strečujeme celú prednú stranu nášho tela.
Pomaly s výdychom uvoľním. Môžeš si pritiahnuť kolena k bruchu, trocha si chrbát premasírovať. Spraviť si rotácie do jednej, do druhej strany a naša posledná pozícia. Pozícia mostíka. Ak mostík nie je v tvojej praxi, zopakuj pozíciu mostu, ktorú sme si ukázali predtým. Pri pozícii mostíka sa snažíme čo najviac zameriavať pozornosť opäť na hrudník. Ak máš priestor, vystri kolena a pretláčaj váhu dopredu a dozadu. Ako vidíš, v tejto pozícii mám najviac prehnutú časť práve v hrudníkovej časti chrbtice a nie v krížovej oblasti. Zadok je aktívny, nohy sú silné. Pokiaľ chceš, môžeš položiť na zem aj predlaktia, čím sa dostávame do pozície mostíka, ale na predlaktí. Týmto mostíkom na predlakti ešte viac dokážeš zintenzívniť tlak práve na tú hrudnú chrbticu a odľahčiť svoj spodný chrbát. Je to veľmi intenzívny streč na ramená a na hrudný chrbát, takže odporúčam naozaj len vtedy, ak ťa nič nebolí a dokážeš v tejto pozícii dýchať. Pomaly môžeš vrátiť späť, opäť si pritiahni kolená ku hrudníku. A to je odo mňa všetko, ja ti ďakujem, som rada, že si tu bola a nezabudni sa prihlásiť k odberu a čakaj na ďalšie video, teším sa.